ročný cyklung na prebudenie sa a rannú energetizáciu. Takže najprv len hlboký nádych a výdychom pošleme všetko dole do zeme, uvoľníme. Tak. A teraz len napojíme sa na Matku Zem, uvedomíme si Matku Zem, výživnú energiu a privoláme si všetky jinové sily vo vesmíre. Aktivizujeme, nacítime a teraz len nádych a ťaháme túto zemskú energiu nahor, zlaté vlákna, pretočíme dlane v úrovni ramien a ťaháme a naberáme planéty, hviezdy, slnko, mesiac, uvedomujeme si, vytvárame také zlaté vajíčko energetické okolo seba, uzatvoríme a ľavú ruku trošku povytiahneme nahor a napojíme sa na nebeskú energiu, nebeský Otec a pretočíme pravú dlaň a ťaháme dole, nebo k zemi. Poloblúkom dole ťahám. Až dole pre telo, nasmerujeme prsty, práve ruky dole, ľavá ruka hore, smeruje, napojíme sa na nebo zem, yin yang, energie, otec, matka, nasmerujeme dlani k sebe a ťaháme nebo zem až do úrovne nášho srdiečka. A spojíme dlani pred srdcom, usmejeme sa do srdca, naplníme srdce láskou, aktivizujeme pokoj, mier, harmóniu v srdci, vďačnosť, odpustenie, ale aj rešpekt, toleranciu, úctu voči sebe i voči okoliu. A naplníme srdce takou detskou radosťou, pocitmi šťastia a pocitmi lásky. A keď naše srdce je plné lásky, aura srdca začína žiareť, tak teraz len vydýchneme túto lásku aj do priestoru a napojíme sa na kozmickú energiu, prírodné sily, lesy, hory, vodopády a nabereme túto energiu a pritiahneme cez medziobočie do stredu hlavy a tu aktivizujeme kvapku múdrosti v hornom tantieni a nechávame stekať túto kvapku múdrosti dole do stredného tantienu a tu sa prepojíme s kvapkou lásky v našom srdci. Nádych a výdychom ideme nižšie až do našeho spodného tantienu. Tu sa spojíme s našou kvapkou pôvodnej sily. A spojíme 3 tantieny, 3 mysle v jednu. A uvedomíme si svoj stred. Nádych, výdych. Ukotvíme vedomie vo svojom strede, vo svojom tantieni. Môžeme ísť trošku na širšie, len taká ľahká masáž. Otvoríme naše pupočné centrum, rozprúdime čchy, energiu a uvoľníme všetky stagnácie v našom bruchu. A naštartujeme naše tenké črevo, absorpčný systém. Pozdravíme, dobré ráno, tenké črievko, ako sa máš, ako sa cítiš. A expandujeme aj do nášho vylučovacieho systému, hrubé črevo, uvedomíme si. A pozdravíme hrubé črevo, ako sa máš, ako sa cítiš dneska. Prihovárame sa, komunikujeme a naštartujeme vylučovanie, aby staré mohlo odísť a nové mohlo prísť. Prechádzame ďalej aj na žalúdok, tráviaci systém, 3 dôležité systémy pre náš život, pre naše zdravie. Strebávanie, vylučovanie, trávenie. Štartujeme a ideme ďalej na slezinku, ľahká masáž. Uvoľníme stagnácie, rozprúdime čchy, energetizujeme. Tak,
Úsmev. A prechádzame doprava a tam máme našu pečeň. Pečeň, žlčník. Takisto dobre prekrvíme, rozprúdime krv, energiu, stagnácie. Tak, úsmev. A ideme na pupok, tam máme ešte pankrás a regenerujeme masážou pankrás, aby sme naštartovali nejaké enzymy a tráviace šťavy, aby sa aj endokrínne funkcia, vylučovanie naštartovalo. Potom máme boky, zadné boky a obličky. Veľmi dôležité, naša životná sila sídli v obličkách, takže zahrejeme, energetizujeme obličky, aby tam bola dobrá plnosť, teplúčko, obličky milujú teplúčko, energia. A ešte aj taká krúživá masáž. A precítime príjemné teplúčko, pulzáciu v našich obličkách. Ideme trošku nádych, mierne na špičky, podsadíme farbu a preklepeme svoje obličky. Rozvibrujeme a prečistíme filtre. A výdych čú. Ešte raz nádych. Hore na špičky, preklepeme. Prečistíme, nech sa kryštáliky solí a baktérií poprepadávajú. A výdych. Tak, a zase cítime teplúčko, ideme nižšie na krížovú kosť, bedra a dopredu močový mechúr. Slabiny to všetko prekrvíme, tu je veľa kapilár, lymfa, slabinách, takže podporíme, aby aj naše sexuálne centrum bolo dobre prekrvené, vyživené. A ideme späť do tantienu, uvedomíme si stred, trošku podsadíme panvu a dýchame do brúška. Také mechové brušné dýchanie, jemne, dynamicky, srdcom tam poklesneme a srdce dýcha. Boky. Aj zadná časť. Aj spodná časť. A celý balón. Máme viacej energie a viacej vedomie ukotvené v tantini a ešte pokračujeme. Trošku poklesneme do kolien, páže uvoľníme a pupok, brána života. Vzadu oproti pupku máme bránu života a klopeme na bránu, nech sa brána otvorí. A panva je podsadená a driekové stavce zapájame. Páže sú uvoľnené a čchy voľne prúdi okolo nás. A mierne ideme aj do kolien, aby energia prúdila. Uvoľňujeme sa, relax, ideme aj na hroty plúc, odvážne statočné plúca a hrudné stavce takisto aktivizujeme, rotujeme, rozhýbeme. A nakoniec idú ramena a krčné stavce, pozrime cez ramena. A celá chrbtica krásne pracuje. A sme uvoľnení. Ideme naspäť. Púpok, brána života. Pomaličky, prirodzene dokončíme pohyb. Vnímame energiu čchy, ako aj prúdi okolo nás, aj v nás. Energia sa aktivizovala. Trošku preklepeme ešte šamanom hubom. Rozvibrujeme. Úsmev. Tak, vnímame viacej svoj stred, stále ukotvujeme vedomie, 99% vedomia vedieme dole do stredu, zlatá gulačky a rozhýbeme gulu, ľahko krúžime, rozhýbeme driek, otvoríme,
Nádych, výdych. Dýchame, nezadržiavame dých. Preklone nádych, výdych. Pekne otvoríme telo. Poklesneme do panvy. Panva krúži. Otvoríme celú panvu, prekrvíme. Často je tu zaseknutá energia, keď veľa sedíme. Takže potrebujeme rozprúdiť šky, energiu. Tak. Teraz trošku preklepeme bedrové kolby, rozvybrujeme všetky nejaké usadeniny, stagnácie, nánosy, sedimenty. To všetko chceme uvoľniť a zároveň energetizovať si svoje bedrové kolby. A potom ideme dole, rozvybrujeme aj trochu meridiany nôh, vonkajšie, yangové a vnútorné žinové meridiany. A ešte dole. A hore. Trochu stehna. To sú veľké srdcia, potrebujeme prekrviť tieto veľké svaly a pomáhame tak srdiečku pumpovať krv a potom malé sekcia lítka. Preklepeme. A centra pod kolenami, tam je veľa toxínov, energia často je zablokovaná, neprúdi, ak sú problémy s kolenami. Takže preklepeme a ešte ľahká masáž, kolienka, kolby, zahrejeme, aby sa tvorilo príjemne maziúko kolágen. Tak, a poklesneme do kolien, ruky opticky a trošku krúžim. 3-krát do jedného smeru, 3-krát opačne. Dýchame, tankím kolena, otvárame stále v strede 99% a prepojíme na kolena. 3-krát dnu. A hore, dole. A trošku sme kolienka precvičili. Tak a viacej energiečky môže prúdiť. A ideme na jednu nohu, odpreme sa a ideme zápestia a členky. Otvárame, aby sa rozprúdila krv a cirkuláciu sme krvi naštartovali. Energie. Krúžime do jedného, do druhého smeru. Držíme balans a ideme na druhú nohu. Opreme sa. Ľava noha plná a práva členok pekne pracuje. Šľacho svaly okolo členkov, okolo zápestí a klbiky premazávame. Tak. Zastaneme. Opreme sa o stred, do tantiek, sadneme si do pozície a zase rozprúdime hornú časť energeticky a krvný obeh. Takže ideme, pozrieme sa za ľavou rukou dozadu, práva hore, pretočíme a krúžime. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. A zmena. Práva ruka dozadu, pozrieme za rukou, pretočíme a dozadu za ľavou rukou pozrieme. A krúžime, otvárame celú hornú časť tela. Nádych, výdych. Dokončíme, vnímamečky, energiu. Ruky zafixujeme dole, prsty do zeme. Krk predĺžime dole do našeho stredu. Tu ukotvíme a odtiaľ krúžime hlavou. 3-krát do jedného smeru. A 3-krát opačne. A dýchame, nezadržiavame dých. A otvárajú sa krásne kolby. A krk je veľký kolb. A pozrieme doľava, pozrieme doprava. Doľava, doprava. A teraz ideme na chrbticu. Otvoríme chrbticu, nádych veľký. Otvoríme hruď, srdce, brada, grudi. Podsadíme panvu, kolena spojíme, lakte k sebe, brada, grudi. A ideme nádych a výdych. Nádych a výdych. Panva podsadená. A otvárame chrbticu aj srdiečko. Nádych
Výdych. Jednoduché cvičenie, ale veľmi účinné cvičenie. Na našu chrbticu, keď dlho sedíme, je dobre si urobiť 9 krát tento cvik. A chrbtica ožíva, pružnosť, elasticita chrbtice narastá. Výdych a nádych. Uvoľníme, uvedomíme si stred tantien a zľahka preklepeme. Vytrasieme telo. A strasieme. A tantien je ten, ktorý sa trasie. 2/3 tekutín máme v tantieni a tie sa pomaly rozlievajú do panvy. Chrbtica sa uvoľňuje, úsmev, jemne to robíme. Necháme nech krk, hlava sa uvoľňujú. Ramena, lakte, zápestia. Vytrasieme, poklesneme do kolien, do členkov. A vytrasieme telo, uvoľníme stagnácie a rozprudzujeme do vnúčky v celom tele. A môžeme vydýchavať ľahká a všetko púšťať, odpúšťať si, nechávať ísť. Aj 50 minút a potom človek vidí ten účinok tohto jednoduchého vytriasania sa tela. Zastaneme, vnímame stred tantien, ustredňujeme sa, dýchame a vnímame, ako v nás prúdi energiáčky. Sústredíme vedomie do stredu. A urobíme ešte na precvičení šliach. Urobíme také tanieriky. Dáme si dlaň. Pravá ruka. Celé telo presvičíme. Opreme sa o zem. Tantien, stred. A odtiaľ vychádza pohyb. Máliček nás vedie. Pozor, aby sme neprevrátili šáločku s čajkom. Čínsky porcelán, krásny. A pekne krúžime zápestia, predlaktie, lakeť. Až rameno. Celá ruka, šlachosvaly prepojíme a naspäť palec nás vedie. Rameno, lakeť si uvedomíme. Až zápestia, celé krásne šlachosvaly precvičíme a uvoľníme ruku. Len precítime rozdiely, práva, ľavá ruka, ako sa cítime. Ako sa krv začína aktivizovať, meridiány ožívajú. A ideme na druhú ruku. Pekne oprieť sa o zem, o tantien a malíček nás vedie. Zápestia, lakeť a rameno. Krúžim a naspäť palec nás vedie späť, celé rameno pekne oprieť sa o zem, celé telo je v akcii, lakeť a zápestie. Dokončíme a voľný štýl, obidve ruky. Krúžime. Ale pozor, aby sa neprevrátila šáločka s čajkom. Servírujeme, hej? A precvičujeme celé telo. Dokončíme. Uvoľníme paže, cítime energiu a ešte zľahka len zápestia, prsty sú vystreté a rozprúdime energiu v celých pážiach. Meridiany rúk aktivizujeme. Aj dopredu, hore. A dole. A tantien, uvedomíme si stred, dýchame. Stále ukotvujeme vedomie. Trošku pumpujeme zem. Yin yang. Jedna noha ťahá, jedna tlačí. Uvedomujeme si matku zem, spájame sa s ňou, meditujeme so zemou, robíme takú ležatú osmičku. Sme v štruktúre. Vnímame zem pod chodidlami. Tak, dokončíme. Podsadíme mierne pánvu, sádneme si do pozície. Chodidlá sú paralelne
A najprv robíme taký malý strom, dáme si dlane pred tantien, bradu zatiahnem, hlava, pekne os tela uvedomím si, vydýchnem z hrude, pekne okrúhla skápula, lopatky sú zaoblené a tantien, nabíjame si tantien cez dlane, vnímame stred, vnímame zem pod nohami, dlhé korene necháme expandovať, dole do zeme, zakoreňujeme sa. A uvedomíme si, ako nás nebo ťahá za také zlaté vlákno hore cez temeno. Nádych, Matka Zem, výdych hore, nebo a nádych z neba do tantinu a výdych dole cez korene. Dýchame. Strom sa plní, vyživuje cez svoje korene, kmeň narastá hrubne, vyživuje sa. A vetve stromu môžu expandovať hore, ťahať sa za svetlom. My sme v strede ukotvení a energie neba zeme sa milujú v našom strede. A vyživujú nás. Otec, matka nám dávajú podporu, výživu, požehnanie a za všetkým je pôvodná sila, ktorá to všetko drží. A budujeme strom, ktorý je pevný, ale aj pružný, dobre vyživený a dokáže odolávať búrkam, vetrom, dažďom a pevne stáť zakorenený. To sa učíme, aby aj my sme boli ako strom a učíme sa od stromov. Takže to je taká malá ukážka. Ústredníme sa v tantieni, ľahká masáž. A ja vám ďakujem za pozornosť, že sme si mohli spoločne zacvičiť. Ďakujem a prajem krásny